Nachádzame sa v objekte Kúpeľov Grösling, teda aktuálne v časti z roku 1912. Koncom 18. storočia tu bola kúpeľná budova, takzvaný Binderhoferov kúpeľ. Kúpeľ Grösling postavili v roku 1895 na základe plánov Adalberta Svobodu, viedenského architekta, ktorý rok predtým dokončil Centralbad vo Viedni. Majiteľom kúpeľov Grösling bola banka. Už podľa dobových teda článkov konštatujú to, že má to veľký úspech a chcú to rozšíriť kúpeľnú budovu. A oslovia syna pôvodného staviteľa Lajoša Grácla, aby postavil rozšírenie kúpeľov. A my tu teraz stojíme v časti už, čo postavili na základe plánov architekta Grácla. Neskôršie prišla modernizácia kúpeľov 1929, kedy vznikla budova modernistická na Vajenskom nábreží, čo jednak bolo rozšírenie kúpeľov s nejakými funkciami a zároveň to bol samostatný vstup do plaveckého bazéna. Prišla zmena s rokom 1940 až 1942, kedy vlastne od pôvodných majiteľov zoberú alebo odkúpia vlastne banku Sedliacká banka, kde je vlastne predsedom Fraňo Tiso, a oni urobia vlastne zásadnú zmenu s architektom Sporzonom, kedy do pôvodnej časti pôvodných kúpeľov presťahujú svoju pobočku banky a zasypajú väčšinu sedacích bazénov, pôvodný ženský bazén, teda pôvodné bazény z roku 1885. A od toho momentu si myslíme, že zaniká postupne kúpeľná funkcia, alebo tá pôvodná kúpeľná funkcia, čo tu vzniklo v tých rokoch, ako som spomínal. V 75. podľa plánov zo 70. rokov je prestavba kúpeľov, kde vlastne stratíme väčšinu pôvodných kachličiek, pôvodných vlastne detailov, a takto fungujú kúpele už len s plaveckým bazénom a čiastočne sedacími bazénmi a s jednou saunou, jednou fínskou saunou a s párnymi kúpeľmi do roku 1993, kedy kúpele zavrú a teda argumentom, že technický stav nevyhovuje. Musím povedať, že tie fotky z 93. ako vyzerali, tak veľmi podobne vyzerali, ako to vyzerá dneska, takže ten technický stav fakt bol veľmi zlý po tej rekonštrukcii, teda po tých rokoch od 75. Neskôršie mesto to prenajíma budovu, teda cieľom, že developer alebo teda súkromný majiteľ rekonštruuje budovu a bude to prevádzkovať. Nevyjde to a vráti to naspäť mestu po 10 rokoch. A hlavné mesto vtedy začína uvažovať nad tým, že akým spôsobom ísť ďalej. Aktuálny stav tej historickej časti, napríklad kameňa, čo vidíte za mnou, alebo teda okolo plaveckého bazéna, alebo sedacích bazénov, alebo niektoré prvky sú v dobrom stave. Staticky, technicky, múry a technicky budova je vlastne v stave takom, že netreba urobiť do toho extrémne veľký zásah. S tým, že máme za sebou prvý rok predprípravných stavebných, respektíve búracích prác, kedy sme vybúrali všetok konštrukcií zo 70. a neskorších rokov, čo vo výsledku zakrývali tú pôvodnú budovu.
Urobili sme vyše 400 sond statických, aj teda sond, aby sme videli, že akom sú stave jednotlivé konštrukcie. A sme začínali predstihu robiť umelecko-remeselnú obnovu niektorých častí. Dokončili sme obnovu pôvodného komína, aj keď to nebudeme používať, ale sme to dali do stavu, aby to mohlo žiť ešte ďalších 100 rokov. Robíme zároveň teraz aktuálne umelecko-remeselnú obnovu pôvodných parných kotlov. A sú tu ešte rôzne malé, menšie zmeny, prvky, čo vlastne sa snažíme predstihu pripraviť na tú veľkú rekonštrukciu. Vlastne v roku 2020 sme vypísali architektonickú súťaž dvojkolovú, kde prihlásilo až 76 rôznych architektonických tímov a z toho vyhrali architektonickú súťaž talianskí architekti z Florencie, ktorí od 2021, od podpisu zmluvy až do teraz projektovali kúpeľa Grössling. A teda kúpeľa Grössling budú aj do budúcna kúpele. Obnovujeme plavecký bazén, obnovujeme všetky sedacie bazény. Dokonca obnovujeme bazény, čo boli zakryté a zasypané v tom roku 1942. Robíme v rámci dvora vonkajší bazén, rôzne sauny, párne kúpele, fínske sauny. Banková budova od toho roku 42 až do roku 96-8, čo je vlastne dokopy 2000 metrov štvorcových priestoru, sme nechceli mať zavreté, preto sme sa rozhodli, že presťahujeme našu mestskú knižnicu cudzojazyčnú a beletriu do tej odseparovanej časti. V lete ideme do procesu verejného obstarávania a dúfame, že na jeseň vieme rozbehnúť stavbu. Takže my predpokladáme, že koniec 26 až 27 je prelom, kedy vieme znova otvoriť kúpele, ale veľmi, veľmi závisí od toho, že či ten proces povoľovania a verejného obstarávania, že či prechádza hladko, alebo aké tam budú teda nečakané veci.